Dobrý deň prajem. Som rád, že sa tu môžeme stretnúť. Dúfam, že to nebude politické, aj keď sme v politickom paneli. V tej prvej časti som počul naozaj veľmi dobré a odborné e, postrehy a myslím, že veľmi obohacujúce pre všetkých. A rád by som, aby sme v tejto e, úrovni a v tejto vlnovej dĺžke aj zostali. E, predovšetkým chcem povedať, že som veľmi rád, že sa tu stretávame na konferencii o tom, ako sa budú vyplácať dôchodky. A mne nedá, aby som si nespomnal, že pred 11 rokmi, desiatimi som na takýchto stretnutiach ešte len presvedčoval ľudí o tom, že druhý pilier je dobrý, že dobré, aby sme to vôbec pustili. A hovorím to preto, aby sme videli, o akú obrovskú dĺžku sme sa posunuli dopredu. Dneska sme o mnoho ďalej. Naozaj ja to vidím pozitívne, že táto debata je pozitívnym dokladom toho, že sa posúvame ďalej. A môžeme ju aj pozitívne ukončiť a prijať dobrý zákon. Pretože to druhé, čo chcem povedať, um, podľa toho, čo, čo viem a mal som možnosť si pozrieť, bola tu odvedená dobrá práca. Predovšetkým na odbornej úrovni a na úrovni tímov, ktorí tento zákon zostavovali. To, že tu zostávajú otvorené otázky, ako nastaviť jednotlivé parametre, je prirodzené. To je to politikum, alebo to je tá politická diskusia, ktorá sa zviesť musí, ale štruktúra toho zákona, spôsoby, akým sú zostavené jednotlivé, technicky zostavené jednotlivé zložky, nie sú určite zlé. A vytvárajú dobrý predpoklad na to, aby ten systém mohol fungovať. A preto držme sa, znova poviem, držme sa tej odbornej roviny, nesprávme z toho politickú prestrelku, pretože to nás nikam neposunie, môže to naopak významne veciam poškodiť. Ale aby sme sa udržali v tej rovine, tak pár slov k tej filozofickej podstate, lebo o tej ako keby sme, aspoň niektorí moji predrečníci, alebo sem tam v médiách začujem, ako keby sme zabudli na tie základné východiska. Niekedy tu zázneli, myslím, že pán Šebo to spomínal, možno aj iní predrečníci, prvý aj druhý pilier je základný systém, základný a povinný systém dôchodkového zabezpečenia. To nie je nadstavba, to nie je dobrovoľné, to nie je prisporenie, pripoistenie, čokoľvek. Je to vec, do ktorej ľudia vstupujú podľa pôvodného filozofického nastavenia povinne kde sa len zvolila iná alternatíva, ako im zabezpečiť dostatok prostriedkov na starobu, na, pokojné na pokojný život, aby mali dostatok prostriedkov. Zvolila sa vzhľadom k demografickej situácii, k vývinu spoločnosti účinnejšia, lepšia a udržateľnejšia cesta ako priebežný systém, ktorému dých dávno došiel a dochádza neustále. To je prvá zásadná vec. Takže musíme sa aj na druhý pilier pozerať z toho istého pohľadu ako na prvý pilier. Jeho úloha je taká istá, len používa iný spôsob, aby tie prostriedky vytvorila, zhromaždil. Z toho potom zákonite vyplýva, že druhý pilier nekončí fázou sporenia odchodu do dôchodku. To je len prvá časť. Pokračuje výplatou. Že nemôžeme sa pozerať na to, že... Môžem, nemusím si e, zabezpečiť dôchodok a môžem si s tými peniazmi urobiť čokoľvek. Pretože to ešte nie je završené, ešte ten dôchodok nie je. Ešte nezabezpečili sme tomu človeku cez základný systém dôchodkový príjem. Až keď mu ho zabezpečíme na nejakej úrovni na základe spoločenskej dohody, až vtedy je úloha základného dôchodkového systému splnená. A teraz k druhej, alebo zase ešte vo filozofickej rovine, ale k ďalšiemu veľmi dôležitému bodu, ktorý tento systém od počiatku, tak ako sme ho vytvárali, mal. Maximum slobody a variability pri rozhodovaní. To znamená, že v obmedzených možnostiach, lebo nič nie je ideálne, vytvoriť ľuďom čo najväčšie možnosti, aby sa rozhodli podľa svojich osobných preferencií. V tomto prípade, aby sa rozhodli, koľko a v akej výške si zakúpia doživotnú anuitu, doživotný dôchodok a čo spravia so zvyšným, zvyšnými prostriedkami, ktoré im zostali voľne k dispozícii. Programový výber, prípadne jednorázový výber, ale ten by som určite neodporúčal, ale jednoducho voľba. Ale a tu aj k tomu názvu by som sa možno dostal, tu nikdy nebola situácia pri vzniku druhého piliera, že, že bude možnosť nezakúpiť si doživotný dôchodok. S touto možnosťou s tento systém základného dôchodkového zabezpečenia nikdy nepočítal. Takže pokiaľ sa držíme stále tejto istej filozofie, otázka je len v akej výške musí byť, v akej výške povieme, že minimálna suma, za ktorú si človek musí zabezpečiť doživotný dôchodok z toho dôvodu, aby bol nejakej, na nejakej na zakej spoločenskej dohody minimálnej výške zabezpečený jeho príjem. Aby sme si povedali, to, čo je už naviac, to je už tvoja vec čo s tým urobíš a môžeme na neho pôsobiť, zvyšovať e, gramotnosť, aby s tými peniazmi nakladal zodpovedne, ale súhlasím s tými prederčníkmi, ktorí povedali a povedali to na základe výskumov, že či sa nám to už páči, alebo nie. Tá e, finančná gramotnosť nie je dobrá, nie je vysoká a nikde na svete nie je absolútna. My sme možno horší, ale ani inden to není nejak extra dobré. A keďže to je všeobecný systém, to znamená, má zasahovať všetkých od upratovačky po univerzitného profesora, od človeka z IQ podpriemerným po nadpriemerného, tak aj jeho parametre musia byť všeobýmajúce. Musia byť nastavené tak, aby každý v tomto systéme bol umiestniteľný a aby podľa možnosti nikto na tom netratil, aby nikto zrazu nezostal prekvapený že on nevedel, že keď minie všetky prostriedky, že už mu potom nikto ďalšie nedá. A že teda, aby ten človek neprišiel, nenatrčil ruku a nepovedal, štát, postaraj sa o mňa, ja už nemám prostriedky. A znova hovorím, nie prvý pilier má za úlohu zabezpečiť, e, zabezpečiť e, dostatočný príjem v starobe, ale prvý a druhý pilier obidva sú súčasťou základného systému, takže aj ten druhý pilier je priamo zúčastnený na tom, aby ho zabezpečili základným zabezpečením na starobu. E, takže tá anuita tam bola vždy. V tom na, pôvodnom nastavení, alebo v tej mojej filozofickej predstave sme sa vtedy zhodli, že 1,2 násobok. Dnes ministerstvo náro, navrhuje 4 násobok. A tu sa dostávam k tomu, aký by mal byť výsledok. Rozumný kompromis. Ja si myslím, že je tu priestor na rozumný kompromis. Podľa môjho názoru e, osobného štvornásobok je príliš veľa, pretože e, sa veľmi posúvame k tomu, že všetci budú mať len doživotnú anuitu a minimum ľudí bude mať možnosť zvažovať čo s voľnými prostriedkami. 1,2 dvojnásobok je asi málo z pohľadu toho, že sa musíme niekde dohodnúť. Takže hľadajme Hľadajme, kde je ten rozumný kompromis. Z môjho pohľadu dvojnásobok by plne postačoval, ale diskutujme o tom, ale diskutujme o tom na odbornej úrovni, pretože každá zo strán, ktorá sa tejto debaty zúčastňuje, má svoje pravdivé argumenty. Majú to poisťovne, keď upozorňujú na to, že s tým súvisia náklady. Že s tým súvisí motivácia poisťovní ísť do tohto systému. A samozrejme majú pravdu aj tí, ktorí hovoria o filozofii. O tom, že ľudia majú mať slobodnú vôľu sa rozhodnúť a musíme nájsť balans medzi týmito dvoma polohami, aby to bolo čo najviac vyvážené. A ja sa za e, takýto balans e, prihováram. Čo ešte by som možno ocenil a spomenul, alebo podporil, bolo to, čo zaznelo v tom, čo hovoril pán docén Šebo, že ten systém by mal byť otvorený a myslím si, že tak, ako je teraz postavený, tomu nič nebráni, aby v budúcnosti sme ho vedeli doplňať ďalšími produktami. Teraz je ho dobre spustiť na ten základný systém, základné veci, základné možnosti, ale je dobré, aby keď sa ukáže, že áno, toto je zvládnuté, toto funguje dobre, aby sa mohli rozšíriť ďalšie a ďalšie variabilné možnosti, aby tá filozofia slobodného výberu sa čo najviac rozširovala a poskytovala ľuďom množstvo alternatív. Takže touto cestou by sme mali ísť a keď sa bavíme o dôchodkovom systéme ako celku a jeho bezpečnosti e, z hľadiska politických nebezpečí, tak naozaj to, na čo sa sústreďme, je nie na politizácia anuitnej debaty, ale na to, aby sme prijali zákon o ústavnej ochrane druhého piliera a to zabezpečí, aby celý dôchodkový systém bol trvalo stabilný, trvalo bezpečný, aby sme išli z tých 4%, čo žiaľbo sme na ne kresli, postupne e, e, vyššie, tak ako je už v zákone zapracované na 6 a potom možno ešte ďalej. To je debata, ktorá stojí za dobrú politickú diskusiu a za dobrú dohodu. Ďakujem za pozornosť.